Prajem vám krásny deň, moje meno je Lubica Bibeňová a dnes som si pre vás pripravila jedinečnú investičnú príležitosť priamo v srdci prírody, ktorá ponúka možnosti vybudovania krásneho rekreačno-rezidenčného projektu. Vítajte vo Vieske nad Žitavou, v obci obklopenej prírodou len pár minút od Zlatých Moraviec a Nitry s rýchlym napojením na R1. V tesnej blízkosti nájdete arborétum Mlyňany, unikátny prírodný park, ktorý každoročne láka návštevníkov z celého Slovenska aj zo zahraničia. Na predaj sú rozsiahle slnečné pozemky s celkovou výmerou takmer 45 000 m². Tento priestor ponúka široké možnosti využitia od výstavby rodinných domov cez rekreačné zóny až po komplexný a ucelený developerský projekt. Z celkovej plochy tvorí vyše 17 000 m² územie určené na výstavbu domov, kde územný plán obce uvažuje s vybudovaním prístupovej komunikácie pre lepšiu dostupnosť k stavebným pozemkom. Ďalších 27 000 m² predstavuje rekreačné územie ideálne pre vybudovanie wellness centra, športových areálov, komunitných zón alebo napríklad jazdeckého či golfového areálu. Výhodou je, že všetky parcely sa nachádzajú v jednom celku, čo umožňuje vytvoriť funkčne a vizuálne prepracovaný projekt s vlastnou identitou a charakterom. Súčasťou predaja je aj rodinný dom s užitkovou plochou 150 m², situovaný v tesnej blízkosti rekreačnej zóny. Objekt môže slúžiť ako penzión, správa areálu alebo zázemie pre prvú fázu projektu. Vďaka svojej polohe uprostred prírody ponúka aj potenciál na rekonštrukciu, napríklad na školu v prírode alebo komunitné centrum. Priestor poskytuje kompletnú občiansku vybavenosť, školy, škôlky, zdravotné strediská, obchody, aj možnosti kultúrneho a športového využitia. Stále viac mladých rodín si túto lokalitu vyberá ako svoje miesto pre život. Ak hľadáte skutočne výnimočný a ojedinelý priestor pre váš nový developerský alebo investičný projekt, ktorý má štýl, pokoj a strategickú polohu, práve ste ho našli.